Andro Požomakero Pentagono sputerde o kontaktno centro spredalo žene solen o drogi. Brnoste bešel e Čechik organizácia so šegitinel leterne hele avribara de manušenge peste zachudel Andre spoločnosca. Kade hine o temi palo adagi veskero magazino samkere. Dragan rania te oraja, magastumen pašo leskero dikiben. Andro problémovo bytovo ker Pentagon, Andre Požomakeri v Rakuňa, putrdžas o nipakero združenie Odysseus o kontaktno centros. Určimen hino predalo džene solen o drogi. Leskere buťakre lenge bio čerišago spalo injekčna striekačky, denhe o poradenstvo s Andre sociálno, maj Andre sa stipeneskri oblastca. Palo závisle džene, pieren žiagoreste he Andro terenos. Čaute. Čau. Čau. Máte ešte kávu? Jasné, jasné, máme. Dobre. Dneska máme iba kávu. OK. Môžete sa mi nadiktovať, prosím ťa? Uh-huh. A čo sa tam? Prvé písmenko krstného mena. Takže M. Rok narodenia. 77. Obvod. Mimo. Uh-huh. Aké drogy užívaš? Aj H-čko, aj P-čko. Uh-huh. Aj metadón, alebo sú butoxofoxon? Nie. Číslo domu? 13. OK. Pracuješ si v biznise? Máš nejaké špinavé ihly? Kiki. Hej. Uh-huh. Čakaj, môžeš si to sem položiť? Určite môžeš. Práve sa nachádzame v teréne, kde čakáme na ľudí, ktorí užívajú drogy alebo pracujú v poličnom sex biznise a kde občianske združenie Odysseus chodí už 20 rokov a poskytuje harm reduction služby pre túto komunitu. Tieto služby spočívajú v znižovaní rizik, ktoré súvisia s užívaním drog a so samotnou prácou v poličnom sex biznise. Znamená to, že dvaja sociálni pracovníci, ktorí sú priamo v teréne, distribujú zdravotnícky materiál pre túto komunitu, sú to napríklad sterilné injekčné striekačky, obvezy a iný materiál. Takisto poskytujeme sprevádzania napríklad k lekárom, na úrady práce, pretože títo ľudia naozaj je lepšie, keď majú akoby podporu, ktorá stojí za nimi napríklad na tom úrade práce, lebo jednak nevedia, čo majú hovoriť, ako sa majú pýtať. Ďalej poskytujeme samozrejme distribúciu mužských a ženských kondómov, hlavne pre ženy, ktoré pracujú po ľudskom sex biznise. Ďalej časopis Intoxy, ktorý vydávame každý mesiac, informačno-edukačné brožúrky, napríklad, ako si majú ľudia hľadať prácu, aká je prevencia pre dávkovania, ako sa šíri napríklad hepatitida typu C, vírus HIV. Ďalej sa snažíme rozprávať o znižovaní rizik, ktoré súvisia s užívaním drog a samozrejme je to niekedy aj bežný rozhovor s týmito ľuďmi o tom, ako sa majú a čo momentálne v tejto chvíli potrebujú. Som začal drogy užívať, keď som mal 11 rokov. Skúšal som to s partiou a proste odtedy som bral drogy až doteraz a začal som mať problém, keď začali abstiaky. Čo užívate? Heroína je pervitín. Ako vám pomáha v tom užívaní táto výmena? No ja sem chodím na tú výmenu, aby som mal čisté ihly. Čiže ja vlastne potrebujem ihly a potrebujem sa pichnúť čistou ihlou. Nechcem si píchať po niekom inom. Takže chodím sem, nikto ma tu neodsudzuje. Ľudia ma berú takého, aký som. Toto mi dosť pomáha, keď ma ľudia neodsudzujú, počítajú so mnou, berú ma ako človeka. S čím všetkým vám vedia pomôcť? No hlavne je tá výmena, ale vlastne vždycky je tu aj to, že sa môžem porozprávať s nimi.
ten kontakt s tým klientom alebo klientkou je naozaj o tom, čo ten človek potrebuje v aktuálnej situácii riešiť. Niekedy to môže byť vybavenie toho občianskeho preukazu, ktorý pre bežného človeka môže naozaj znamenať, že to, si to vybaví za týždeň, ale pre človeka, ktorý je na ulici, nemá peniaze, nemá prácu, nemá ubytovanie, môže znamenať, že toto je proces na niekoľko mesiacov. Ako v praxi funguje táto výmena injekčných striekačiek? Výmena injekčných striekačiek funguje v uliciach Bratislavy 4 krát do týždňa. To znamená, že chodíme na miesta, kde je naozaj ako keby, kde sú na nás klienti zvyknutí. A chodíme už na tie miesta naozaj že aj 20 rokov. Sú to miesta, kde sa tí ľudia zdržiavajú a kde naozaj tie služby vyhľadávajú. Ročne máme okolo 1000 klientov, z toho je asi 70% mužov a väčšinou sú to ľudia nad 35 rokov. Máte aj rómskych klientov? Áno, približne polovica ľudí sú Rómovia. Ak za vami prichádzajú Rómovia, akí sú to klienti? Sú to úplne bežní klienti, ako aj ostatní. Samozrejme, že tie problémy sú možno viac o diskriminácii na základe toho, že sú Rómovia, ale samozrejme tie problémy sa prelínajú. Jednak sú to možno exekúcie, prístup na liečbu a ďalšie množstvo problémov, ktoré súvisia s tým, že sú závislí na drogách alebo že užívajú teda drogy injekčným spôsobom a pracujú v pouličnom sex biznise. Momentálne sa nachádzame na Stavbarskej ulici v Bratislavskej Vrakuni v kontaktnom centre K2 Kontakt s komunitou. Centrum vzniklo nedávno, bolo založené vlastne len v septembri. V tejto lokalite je problém s užívaním drog a v podstate už je to takmer 20 rokov. A takže doteraz sme tu mohli pôsobiť iba raz do týždňa, 2,5 hodiny. Vedeli sme, že to nestačí. Na to, aby sme mohli účinne vlastne pomôcť tej komunite, tak sme vedeli, že potrebujeme tu byť častejšie, potrebujeme posilniť tým. A niekoľko rokov sme pracovali na tom, aby takýto projekt bol vôbec možný. Aby sme na neho získali zdroje, aby sme na neho získali ľudí, ktorí sú kvalifikovaní. A teraz sa nám to konečne podarilo. Takže vďaka tomu to centrum mohlo vzniknúť. Počas výkonu tej terénnej sociálnej práce sme vlastne prišli na to, že za rok tu kontaktujeme približne 400 ľudí, ktorí injekčne užívajú drogy. A vzhľadom na to, že tí ľudia tu žijú, nachádzajú sa tu, fungujú tu, tak sa tu sústredujú aj niektoré problémy a rizika, ktoré súvisia s užívaním drog. Za všetkým môžem spomenúť, vlastne je to problém so striekačkami, zvykne. Stávalo sa, že je tu aj neporiadok, rušenie nočného kľudu, ale sú to aj také vlastne všeobecnejšie problémy, čo sa týka odpadu, osvetlenia a podobne. A na to, ale aby sme vedeli riešiť vlastne ten problém komplexne, tak musíme pristupovať k tomu odborne. To znamená, že keď sa rozprávame o užívaní drog, nestačí len tá polícia, lebo je to sociálny a zdravotný problém. Tak ako závislosť je choroba a nepôjdete za policajtom, aby to s vami riešil, keď máte tento zdravotný problém, tak vlastne chýbala tu tá odborná pomoc. Na to, aby sme vedeli minimalizovať tie rizika, ako sú napríklad šírenie chorôb, aby sme tým ľuďom vedeli podať tú pomocnú ruku tam, kde sa nachádzajú, sme sem potrebovali chodiť častejšie. Nebýva sa tu dobre, lebo tu strašne veľa naozaj narkomanov a tak nie je to tu, boh vie čo. Možno, že po tej rekonštrukcii to bude lepšie, ale... Vydať tu ešte na zemi pohodené injekčné striekačky? Samozrejme, stále všade. Môj pes sa tu minule na tom pichol do labky. Neviem, či to je pre nich taký problém to dať do vačku a vyhodiť to do kontajnera. Nechápem to, vážne to nechápem. Ale ja ich tu, keby ste sa prešli, tak ich nájdete minimálne 500. No.
Viete o tom, že je tu otvorené centrum pre výmenu tých injekčných striekačiek? Čo si o tom myslíte? Vieme a vie to asi aj každý, čo tu chodia. Tak je to dobré, síce tí starší ľudia môžu namietať, že prečo oni si museli kupovať striekačky a mali cukrovku a prečo sa to narkomanom dáva zadarmo, ale zase narkomani nejsú takí, nemajú takú sebakontrolu, že oni sa píchali po každom. Takže takto im to radšej dajú, nech sa nerozširujú choroby a myslím, že to je lepšie, než aby sa tu mala žltačka rozšíriť po celej Bratislave. Ale aj tak sú niektorí, tuto sú a je im zaťažko prejsť 10 krokov a vymeniť si tie ihly. Je im to úplne ťažko, ja to fakt nechápem to. A pritom im to dávajú zadarmo, nič od nich nechcú, ešte im urobia aj kávu, malinovku, môžu sa tam zohriať, tak neviem. Viem to, pokiaľ si oni nestúpia sami do seba, naozaj oni sa chovajú úplne, to nemôžete povedať ani jak zvieratá, lebo to ani zvieratá sa tak nechovajú. Je to na dobro veci, lebo doteraz chodili, boli vlastne mobilní na autách, kde ľudia písali na nich petície. Je to neziskovka, čiste živná sponzormi, no trošku aj štátom si myslím, čo si myslím na západe je bežná vec, no môj názor je to na dobro veci, hej. Aspoň trošku budeme sterilní, no. Je tu menej bordelu akurát. Striekačky sa neozhadzujú a väčšia bezpečnosť je teraz. Ako to vnímajú ľudia? No tak to neviem, ako vnímajú, lebo stále nás berú ako odpady, viete, narkomanov. Takže to nemení sa vôbec. Momentálne vlastne tuto v centre pôsobia tri pracovníčky na plný úväzok, jedna na polovičný úväzok. Ešte stále hľadáme niekoho na doplnenie tohto tímu. Ten kontakt je založený na tom, že ten človek sa môže prísť bez toho, aby sa bál nejakého odsúdenia, bez toho, aby mal pocit, že nebude vypočutý. Práve naopak, našim cieľom je, aby tí ľudia chodili s tými problémami, s ktorými sa častokrát trápia a mohli sa nám zdôveriť a potom spoločne plánujeme tie kroky, aby mohli urobiť tú pozitívnu zmenu, aby mohli urobiť ten krok vpred. Takže ten kontakt súvisí aj s výmenou injekčných striekačiek. Mesačne tu vlastne nám sem donesú až 10 000 použitých striekačiek. Čiže to sa ukazuje už za tieto prvé 2 mesiace, že je to efektívne, lebo je to najlepší spôsob, ako tie použité striekačky vlastne potom bezpečne likvidovať. Ľudia nám ich donesú. Následuje vlastne tá výmena, čiže dostanú aj sterilný zdravotnícky materiál, aby sa choroby nešírili, aby mohli chrániť svoje zdravie. A zvyčajne následuje aj nejaký poradenský rozhovor. Na Pentagone mám pocit, vzniká problém aj kvôli tomu, že sa tu stretáva vlastne väčšinová populácia s nejakou menšinou. S tým súvisla aj vlastne tie problémy a takéto napätie, ktoré sa tu vlastne rokmi už bohužiaľ sústreďuje. Žije tu veľa ľudí, ktorí jednoducho sú radi, že tu žijú, normálne tu fungujú, majú tu rodiny a nemajú žiaden iný problém, ako ten, že vlastne narážajú ako keby na tie problémy, ktoré boli dlhodobo ignorované. My vieme, že približne polovica z nich sú Rómovia alebo sa identifikujú ako polorómovia. A zároveň častokrát to ich sociálne zázemie je komplikované. Znamená to, že mnohí vyrastali v ústavnej starostlivosti, prípadne sa trápia dlhodobou nezamestnanosťou, nemajú častokrát rodinné väzby, vďaka čomu by vlastne dostali nejakú podporu a mali nejakú sieť, ktorá by ich pomohla im vlastne. Takže aj túto funkciu sa tu snažíme suplovať, aby naozaj aj tí ľudia, ktorí prepadli tým systémom tej sociálnej starostlivosti alebo zdravotnej starostlivosti, mali
vždy možnosť urobiť tú pozitívnu zmenu a ten krok vpred. Častokrát už naozaj sa stretávam s tým, že ten človek, ktorý injekčne užíva drogy, vie, akým spôsobom má bezpečne zlikvidovať použitú striekačku. Stretávame sa s tým, že tí ľudia sú ochotní vlastne pre nás aj dobrovoľníčiť a teda pôsobia ako taká naša predložená ruka, vlastne prispievajú k tomu, aby to bolo menej odpadkov, menej pohodených striekačiek a nosia ich k nám. Takisto mnohí z nich vlastne sa snažia chrániť to svoje blízke okolie, takže si dávajú záležať na tom, aby vždy mali sterilnú striekačku. A zároveň sa ukazuje pri týchto službách, že ľudia, ktorí inekčne užívajú drogy a sú v kontakte s nami, tak majú 5-krát vyššiu šancu, že nastúpia na liečbu. Čiže aj preto hovorím vlastne, že tieto služby sú overené, sú odborné a sú podložené, že fungujú. Nie je to len o tom, že môžu vstúpiť do liečby a mnohí túto tému s nami riešia a potom ich sprevádzame ďalej do tej liečebne. Nemyslím si, že za 2 mesiace tá situácia môže byť proste vyriešená, vzhľadom na to, že predtým takmer 20 ročia sa neriešila. Ale tí ľudia, ktorí takto prichádzali s tým hnevom, tak napríklad už nám 2 mesiace na to pomáhali so zariadovaním toho centra. Takže vidíme, že niekedy tým ľuďom chýbajú len informácie, niekedy proste potrebujú dostať príležitosť, aby aj oni sa mohli pripojiť k tomu riešeniu a aby aj oni mohli proste ovplyvniť to, ako sa im tu žije. A mnohí z nich to využili, takže to je pre nás taký pozitívny signál, že sme na dobrej ceste. Musím povedať, že tá práca zmysel má, pretože častokrát to nie len o tom zdravotníckom materiáli a o tom, že nechceme, aby sa šírili ochorenia, ale častokrát je to o tom, že tým ľuďom dávate najavo, že stále je tu niekto, na koho sa môžu obrátiť a že im dávate šancu na nový začiatok. O Brnos hinodur Katar e Požuma jekšel bišu eňa kilometri. Andro gau dživen budroma so hine andalo Slovačiko. O kotor lendar hino muklo pro štátno šegitišagos. Nadžanen peske te arakel ebuti, te arakel peske olačo bešiben, le lengeren čavoren maj na užarel elači budúcnosca. Hoj te pes oda na ačel, andro gau imar budber šakerel o ikve Roma servis. E organizácia so šegitinel le kalenge manušenge. Z týchto dvoch. Toto minus x. Sme vypočítali z týchto dvoch. OK, čiže tuto máme tento prvý, tá prvá časť, sa rovná teda minus 4 a na druhú x. A s týmito už nič nemôžeš robiť, pretože ty nevieš spočítať a na druhú. Ty tomu môžeme tady, dobre, to vyberáš. A teraz to násobenie. Vzdělávací program Gendalos se zaměřuje na studenty nebo žáky, kteří mají zájem o tom studovat na střední škole. Pomáháme jim tou střední školou procházet. Většinou nejnáročnější bývá takový první ročník. No a samozřejmě podporujeme ty studenty, kteří chtějí pokračovat dál ve vzdělání, a nastoupit třeba na vyšší odbornou školu nebo vysokou školu. Vlastně tím cílem toho programu je především to připravit romské studenty na to, aby se dokázali v budoucnu uplatnit na trhu práce, protože věříme, že jim to pomůže třeba se dostat z té tíživé sociální situace, z které teď vycházejí. Ako dlouho už funguje tento program? Ten program funguje od roku 2012, kdy vznikl jako stipendijní fond. Potom vlastně jsme došli k závěru, že pouhá finanční podpora nestačí, takže se na to začala nabalovat podpora například doučování nebo individuální podpory. To začalo zhruba od roku 2013, takže od roku 2013 počítáme vznik toho vzdělávacího programu Gendalos. Věnujeme se tomu, že čo zrovna potřebujeme, potřebují
skúšam dobiehať to, čo mu sa v škole nejako nedvedujú a skúšať to nejako vysvetľovať možno ináč, ako sa to bežne robí. Ako ti vlastne ide to doučovanie? Pomáha ti to? Jo. V čom? Tak ve všem. Ja mi 15 let, chodím sem na doučovanie, na matiku, na angličtinu, abych mohla mít dobré známky, abych se mohla vyučit. Zaměřujeme se tady převážně na romské středoškoláky. Máme tady středoškoláky, jejichž rodiny žijí v České republice už léta, ale je tu i větší část třeba slovenských rodin, většinou je to oblast Levoče. A ty děti ale už se tady narodily, jsou tu také olaští Romové. My vlastně pracujeme s tím, že v Jihomoravském kraji je velmi nízké procento Romů, které mají vyšší než základní vzdělání. Je to kolem 30% Romů a vlastně současně z těch výzkumů vyplývá, že 40% studentů, kteří nastoupí vůbec na střední školu, tak odpadá už v prvním ročníku. Když bys to trošku dál pokračovala v těch číslech, tak vlastně se studenty, s kterými pracujeme, tak dlouhodobě se nám daří, že tím prvním ročníkem projde 80% z nich a dalšími ročníky až 90%. Hlavně tady poskytujeme dětem poradenskou činnost, snažíme se v oblasti vzdělávání, aby děti věděly, že vzdělávání je důležitý a podporujeme při škole, doučování a různé další jakoby, vzdělávací aktivity spolupracujeme se školama, s rodiči. A pak takovou další jako velkou součástí nebo tou balíkem jakoby, aktivit jsou preventivní aktivity od různých workshopů, besed a jsou to jako témata návykové látky, vůbec jako nějaký zdravý životní styl, hygienické návyky dětí, učíme je a i třeba ekologii a tak. Děti z jakých rodin sem chodí? Převážná klientela jsou děti ze sociálně vyloučené lokality, takže jsou to rodiny, které jsou třeba závislé na sociálních dávkách nebo tam prostě v té rodině nějaký problém a ty děti právě hledávají nás a proč jim to jako suplujeme prostě nějaký to poradenství. Posudovna funguje už tak třetím rokem a zhruba před dvoma měsíci jsme se jako kdyby přestěhovali, rozšířili jsme posilovnu do nových prostor a ze začátku tam chodili jako kdyby mladí klienti nebo studenti, ale chtěli jsme to rozšířit i na další jako kdyby klientelu. A proč právě posilovna pro Romů? Myslíme si, že to má nějaký smysl, že posilovna udává nějaký řád těm klientům a myslíme, že ve zdravém těle je i zdravý duch. Reakce jsou veskrze jako kdyby pozitivní, jsou dobrý a lidi to přijali teda s velkou radostí, že něco takového vzniklo. Vítají každou takovou aktivitu a byla potom velká poptávka z řad Romů, takže jsme proto jsme jí to otevřeli, tuhle posilovnu. Je důležité, aby mladí Romovia mali aj takéto volnočasové aktivity podle těba? Je. Furt lepší, než někde chodit po ulicách a hrát a fetovat a tak. Chodíš tu sám, alebo chodíš tu aj s nějakými kamarátmi? Kamarádi, tady s kamarádem, s Lučím. A vy tam nastupujete ten vokále pěkný, jo? Raz, dva, tři, čtyři. Stop, ještě jedno. Raz, dva, tři, to IQčko má strukturu. To IQčko cíleně programově pracuje s těma dětskama, s těma našima klientama a někam je posouvá. V dnešní době jsem
anebo později, když jsem to viděl, nabral jsem naprosto důvěru k tomu a i proto jsem tady zůstal a i proto tady pracuju, protože tady to má smysl. IQčko je v dnešní době známá organizace i ve světě, v Evropě, máme kontakty s Evropou i s celým světem a na dobré úrovni. A daří se to a děti sem velice rádi chodí. Děti od nás, naši klienti, chodí na střední i na vysoké školy. Takže to IQčko plní poslání společenské na jedničku. A pro nás, pro Romy, kdyby nebylo IQčko, ale i jiné organizace neziskové, které tady jsou v Brně, tak Romové by byli na tom hůř, než jsou. O Bišušov minuty so sle určimen predalo magazino Samkere i Marcha Smiardžan. Radi sa ľu vás bez pretumende, he a vervar. A čende vleha.